Ahojte, vítam vás u mňa v kuchyni. Chcela by som dnes spraviť menší video tutoriál, ako sa veci klíčia, lebo veľa ľudí si myslí, že je to strašne ťažké a že sa to nedá a že to dlho trvá. No je fakt, že ja teraz tu mám toho trošku veľa, lebo chcem ukázať. Tým pádom záberie to veľa miesta, ale samozrejme človek si robí podľa vlastnej potreby. A už keď si podľa toho zorganizuje kuchyňu alebo nejakú skriňu s jedlom, kde tie veci proste má pichnuté, tak ani nevie, že by mu to zaberalo nejaké extra miesto navyše. Ja toto robím prebežne skôr pre ľudí, ktorí chcú svoju stravu zmeniť, ktorí chcú žiť zdravšie, alebo len hľadajú nejakú inšpiráciu, pretože klíčky už v poslednej dobe sa dajú nájsť a kúpiť aj v rôznych obchodoch, ale určite sú v tých plastových tých miskách, celé ako to je zabalené, to nie je zrovna ani ekologické a možno, že ani až tak úplne najzdravšie a pritom je to úplne jednoduché spraviť si to doma. Vidie to aj, myslím teda, podľa mňa lacnejšie. Takže čo tu dneska máme? Mám tu mungo fazulku, mung beans. Je veľmi veľa fazulí, ktoré by boli reálne jedlé za surova. A sú to adzuki fazule a tieto mung beans. Ja som ju už trošku preprala. Niektoré veci ľúbim preplachnúť, treba napríklad takú šošovicu som preplachla. Aj preto, lebo býva v tom niekedy veľa, podľa toho samozrejme aký sáčik, ale pre istotu niekedy sú tam buď nejaké kamienky, alebo iba nečistoty, alebo polámané časti, ktoré vyplavú proste na vrch. Ja to prelejem, preplachujem teplou vodou, už potom keď zalievam, tak zalievam studenou vodou, pretože používam z princípu filtrovanú vodu. Skúšala som, alebo robila som taký test už dávnejšie, že som si dala proste niečo nakličiť v klasickej vode z vodovodu a dala som filtrovanú vodu a v tej filtrovanej to lepšie vykličilo. Jednak je to rýchlejšie a jednak sa to toľko nekazí. Kdežto z tej prevarenej alebo nejakej klasickej vodovodnej z toho potrubia teda nie je tá voda bohvie čo, neviem či to je tým chlorom alebo čo do toho pridávajú, alebo fakt proste tá filtrovaná, aj keď som zo začiatku tomu nejako neverila, že či to naozaj funguje a čo to robí, tak naozaj to účinkuje, to vidieť na tých klíčkoch. Takže mám tu preplachnutú šošovicu. Obyčajná hnedá šošovica, takisto sa dá dostať aj oranžová alebo taká červená šošovica. Ona sa dá jesť dokonca aj keď je iba namočená, že do rána na 12 hodín alebo 6, alebo kedy proste večer to človek namočí a ráno sa to dá teoreticky použiť, ale tak väčšina ľudí šošovicu bude skoro na obed. Ďalej, tu mám, nie je to vidieť, lebo mám blbú nádobu, ale je to cícer, alebo cízrna. Upsi. Je to rodina s hrachom, čiže kľudne aj normálny hrach, ale nie polený, ale celý, vždycky zrna celé. Ďalej, tu mám rýžu. Je to taký zvláštny druh rýže, skúsim to dať na kameru. Takto. Je to takzvaná divoká rýža. Ona je čierna a celkovo tie zrnka má o hodne väčšie, hej, tam to zrnko je až takto veľké v porovnaní proste s klasickou rýžou, tá je tak polovička, možno že aj tretinka. Je to jediná rýža, ktorá je jedla v surovom stave. Stačí ju namočiť do pohára s vodou a jednoducho do rana, alebo možno aj ešte za 24 hodín, niekedy dlhšie, proste ona sa otvára a z toho hnedého zrnka sa ako keby otvorí, rozpukne až do toho bieleho vnútra. Takže sa proste tak otvorí. A vtedy je jedla, no tak, lebo teraz je dosť tvrdá, hej, proste ona sa iba nasiekne vodou a môže jesť človek surovú. Ďalej tu máme pohanku, to je stará pohanská rastlina, vlastne slovanská, čiže to by mala byť súčasť našej histórie. Je dôležité, aby bola táto biela. A táto, ktorá je bledá, je lúpaná mechanicky a tá druhá, ktorá je tmavá, je lúpaná vlastne za tepla, tým pádom ona je prážená a tým pádom pre rofuďakov alebo ľudí, ktorí to chceli je surové, už to vlastne není surové, ono to potom ani nekličí, takže vám to iba sa pokazí. Rovno zalejem proste vodou, tak aby ju nasiakla. Ona hodí takú až do ružová vodičku, myslím, že jednak je tam nejaký horčík, ale je tam rutín a nejaké látky, ktoré by sa tým preplachovaním proste vyplavili. Ona musí byť nasiaknutá, ale nesmie tam ako tá voda na nej stáť, alebo tak, lebo by sa začala kaziť. A udržovať vlhkosť, to je jasné. Hej. Ďalej tu mám pšenicu. Bežne pšenicu moc nepoužívam, ide o to, aby som ukázala, ako sa kličí. Takisto som ju preplachla.
pre istotu od nejakých nečistot, vyzerá úplne normálne ako klasická pšenica. A mám tu ešte dva druhy semiačok. Myslím, že čia semiačka netreba predstavovať pre ľudí, ktorí zdravo jedia alebo riešia nejaké proteíny, z toho robia väčšinou pudinčeky také, lebo to hodí taký zvláštny mazík, taký povláčik. Podobný ako namočené lanové semienka, tiež taká lepkavá tekutina. Preto ani jedno z tých semiačok nemám namočené, ale pre ľudí, ktorí by to nepoznali, tu mám vlast, tak dám takto na kameru, to sú lanové. A sú tam aj zlatý lan a je tam aj hnedý lan. Hej, toto je to tak troška celkom dobré vidieť, že jedno je tmavšie, jedno je blečie. Čiže zlatý a hnedý lan. A to sú chia, aj keď to sú také malé uličky. Mne to pripomína jak také nejaké ikry, alebo čo to je. Aj mi to smrdí takou zvláštnou rybacinou, niekedy ja to nemám. Bežne to ako naozaj moc nepožívam. Toto bude deň 1, deň štartovný. A potom sa pozrieme každý deň. Už iba ukážem, čo to ďalej spravilo. Ten náš cícer. Takisto, nie je to vidieť, ale je zaliatý zhruba takisto ako toto. Proste vždy ten dvojnásobok, čo sa týka strukovín. Naša ryža. Tá takisto, dokonca to som videla, že sa zatvára. Tieto veci sa bežne moc nezatvárajú. Podľa mňa by mali mať prísun kyslíka, ale zase nemali by tam ísť nejaký ten bordelik, tak treba dávať pozor na to, aby sa to tam niečo nepopadalo, čiže prekryť nejakou látkou a dať tam gumičku. Zase dvojnásobok, čiže z polky pohára zalejem vlastne plný a uvidím, ako mi to do rána pekne krásne sa otvorí. Čiže to budeme vidieť zajtra v dni 2. To by som kľudne mohla aj zavrieť. Tuto keď človek zavrie, tak ona je proste ako keby sa uvarila. Ideme ďalej k tej pšenici. Tu zalejem len tak zhruba, aby bola kúsok nad to, pokiaľ mám pšenicu, pretože tam ona ani toľko tej vody extra veľa nenasaje a nechcem, aby začala sa kadiť, lebo obilniny niektoré robia problémy. Ideme teda doliať tuto na tie lanové a podotýkam veľmi málo vody. Oni proste vodu potrebujú nasať, hej, tak, aby tam proste bolo vidieť, že tá voda je, aby ich to polepilo. Ale nie tak, aby v tom tá voda stála, ako keď chcete, aby vám to spravilo taký ten maglézik, tak to tentokrát nie. Je treba naozaj tam dať vody iba tak, aby tam bola. Čiže tak, že vlastne vôbec ju není vidieť. Iba to je polepené vodou. Ono sa to za chvíľu polepí spolu dohromady. Čiže treba to sem tam popremiešavať, lebo tie vrchné potom zoschnú a zo spodu sa budú robiť kličky. Ja to väčšinou nechávam tak deň vonku pri izbovej teplote a nakoniec to šupnem do chladničky, ako podivu v chlade mi to úplne lepšie kličí bez toho, že by sa mi tam chytila nejaká pleseň alebo podobne, čiže tiež pokiaľ to niekomu nebude chcieť nejako korektne kličiť, tak hodiť do chladničky, vykličí. To isté chia semienka, pretože tie tiež púšťajú taký ten svoj nejaký sekret. A takže ich je treba popremiešavať s tou vodou, hej, až to ako zahustiť na nejakú tú hustú kašičku, tak aby tam nebola premiera vody. Čiže zás, aby to bolo iba polepené s tou vodou, ale nie, aby tam voda stála. A takisto to strhne a takisto to bude kličiť potom od spodu. Čiže každopádne tieto veci vždy treba premiešať, dávať na ne pozor a neviem prečo v chlade aj tie chia proste kličia vždy lepšie. Pohánku zalejeme vodou, tak aby v nej trocha plávala. Zamiešame to tam. Možno ešte trocha viac. Ona je schopná do seba nasať, povedzme, keď tam je tej vody kúsok nad samotnú pohánku, hej, že není jej tam veľa. Není jej tam ani nejak extra, že by tam ako voda stála. Povedzme takto. Toto je to, čo by mala pohánka vedieť do seba nasať. Že je tam trošilinku nad. A už to mení pomaly farbu. Už to začína byť také ružovúčke. Neviem, či to je vidieť. Na kamere to asi moc vidieť nebude, lebo zrovna mi tu steká tá voda. Ale ona začne byť taká ružovúčka. No a to, presne preto to netreba preplachovať, ale táto voda je treba, aby do nej vsiakla.
A potom ju takto roztiahnutú na ploche. To je fajn dať to trebárs aj na plech, alebo na niečo, čo je proste široké. A kličiť ju v tme. Čiže po pár hodinách, povedzme teraz je po obede, tak ešte večer ju skontrolujem, koľko má vody, či trebárs nezačína osychať, lebo keď to osychá, tak to má málo vody. Takže ju ešte, povedzme, večer ju preplachnem vo vode, vtedy už sa preplachovať môže, keď nastaje túto prvú vodu. Po prvej noci, alebo po tých prvých 12 až 24 hodinách, keď dané zrno, alebo už podľa toho, čo si vyberem, mi nasaje dostatok vody, tak ono je to už napité, zväčší to objem povedzme na dvojnásobok. Vtedy to už nepotrebuje vstať v tej vode. Vtedy to stačí už iba premievať, hej. Čiže ráno, večer a to už je teda otázka dňa 2, keď ráno uvidím, že v akom štádiu sa to nachádza. Ono stačí to preplachovať len preto, lebo ono to potrebuje držať vlhkosť, čiže preto tam už po tom prvom napití ďalej voda väčšinou nejde. Ale sú veci, ktorým sa páči troška viac vody, hej. Takže tak. Deň 2, večer. Ešte stále tam niektoré veci tú vodu nasávajú, ale už by aj stačilo po väčšine. Už to teraz všetko iba popreplachujem a nechám to bez vody ďalej kličiť. Je treba udržovať len konštantnú vlhkosť. Tam sa nám začínajú malinké kličky. Preplachnem to v sítku a nechám to len tak zase v tej vlhkosti, ktorú to bude mať. Dávam to do truby, aby to malo to tmavé miesto, pretože iné tmavé miesto v dome nemám. Tuto máme našu pšenicu, z ktorej spravím asi ten rejuvelák, potom kvasný nápoj, keďže ja tie kličky pšeničné moc nemusím, že by mi nejako moc chutili. Potom tu máme tieto naše malinké semiačka. Tieto boli lánové, a je tam teda ten tmavý, aj ten zlatý lán. Troška to takto premagam prstom, lebo chcem zistiť, či sú tam niekde na spodu, není už nejaké začaté kličky. Že by som to dala na kameru. Treba takúto konzistenciu zhruba. Sú tu nejaké malinké kličky, ale myslím, že to ešte vidieť moc nebude. Takže asi ani nemám čo ukazovať. Čia, tá istá konzistencia, lepkavá. Mám to takú fajnovú maglézikovú konzistenciu. Potom tu mám tú moju ryžu, už sa nafúkla, vlastne zdvojnásobila objem. Stále je tam tá voda, ktorá bola, ešte teda je vidieť, že jej tam je viac. A toto tie biele časti sú už, že sa otvorila. Vyzerá to asi takto. No a potom sme na konci pri strukovinách, ktoré teda nasali vodu, zdvojnásobili objem, ako mungofazule, aj šošovička. Je jej asi 2 až 3 krát toľko dokonca, než je bolo, lebo si pamätám, že bola iba takto na spodu a teraz je takto. Čiže tak vyzerá, keď sa strukoviny nasajú vodou. To isté cicer, ktorý mi takisto zdvojnásobil objem, ale keďže mám nádobu, v ktorej to není vidieť, tak jeho asi potiaľ to a je tam ešte vidieť voda. A takisto sa už robia pomaly kličky nejaké strukoviny. Keď sa kličia, tak tie šupky zliezajú dole, čo je vidieť dobre treba teraz pri tej mungo. A je lepšie to vyhadzovať z toho von. Teda ja, keď mám čas, tak to reálne vyhadzujem, lebo niektoré sa potom kazia. Že tá šupka tam začne fermentovať a hneď to celé smrdí a tak ďalej. Takže šupku dávam preč, keď na to mám čas. Nie je to zase až taká nutnosť. To teraz vyzerá. Bez vody. Máme tu deň 3. Takže to už ja mám nachystané, čo budem jesť. Začneme asi tými chia semiačkami. Robia sa tam malinké klíčky. Ešte to nie je tak úplne vidieť. Mala som to do rána v chladničke už, pretože už sa mi nepáči, jak to začína voňať. Takisto lánové semiačka. A už neviem, či vyzerá to, že to je vidieť. Sú tam také malinké biele klíčky. Pomaly rozkličíme. Myslím, že do zajtra už budú celkom väčšie. Cicer som už prehodila inde, tak aby sme videli, že tam nejaké klíčky pomaly sú, rastú, voní to.
mne to úplne najviac voní. Preplachla som ich zase vodou, hej, lebo 1,3. Je to presne teraz je to asi 48 hodín, odkedy som ich nechala namočiť prvýkrát, hej. Takže vlastne sa nasiakli a preplachla som ich, lebo každé ráno ich preplachujem a znova je obed. Takže sú preplachnuté, preto sú bez vody a sú stále vlhké. To je jediný... Celý princíp toho, čo robíme, je udržujeme ich vlhké. Potom tu máme tú našu šošovičku, ja už som z nej polovičku zjedla. Už sa aj tam robia malinké kličiky. Tak to možno, že... Šošovičku. Potom mi tu nejako zavadza. Lebo mám tu tanier. Tu mám tu rýžu, ktorú som teraz pôjdem za chvíľku jesť. Na 2-3 spôsoby, aj s tou šošovicou. Len si to odložím, lebo mi do toho padá táto šnúrka. Mungo fazulky, mung beans, takisto vyhadzujú krásne kličky. Pomaly sa zbavujeme, šupiek. Už je to vidieť. No, ja som ich preberala, trvalo mi to síce asi hodinu. Nie je to podmienka, ale tak vyzerajú, keď začínajú kličiť. Po teda 48 hodinách vyzerajú kličky asi takto. V podstate deň sú bez vody. A potom tu máme tie naše milované pšeničné klíčky, z ktorých spravím reďuvelák a už teraz by som ich teoreticky mohla dať do vody a začať toho robiť kvasný nápoj. Toto mi stačí. A kontrola, ešte stále to voní dobre, takže je to v pohode, ale fakt treba dávať pozor na plesne, ono to ľubí nejaký časom chytiť, takže takto to vyzerá, keď to začína. Po 2 dňoch, to už je deň 3. Tu máme našu krásnu pohánku, aha, aké krásna, kličky sú už aké veľké. Keby máte tú praženú, tú hnedú, vôbec to nenakličí. Takže takto. Ale ešte je hnedá, ktorá je v šupke. Tá naklíči, ale tá šupka je že ozaj tvrdá. Deň 4. Takže to je tá naša pšenica, z ktorej robíme reďuvelák. Pomaly to kvasí, bo som to zaliala vodou. Konečne je vidieť robiť klíčky, takže budem mať lanové klíčky. Presne preto, že som tam nedala veľa vody. Ale je to iba také vlhké, troška lepkavé a klíči. Chit.